treba pochopiť správne vyjadrenie nemeckého kancelára. Tu nie je žiaden rozpor medzi prímerím a mierom. Potrebujeme jedno aj druhé. Otázka je sekvencia, poradie, ako sa to stane. To, čo sa malo stať okamžite, to, s čím išiel premiér Trump, do toho samitu, žiaľ, nechal sa zlomiť Vladimírom Putinom, bola žiadosť na prímerie teraz, hneď a okamžite, aby teraz v tomto momente prestali umierať ľudia na Ukrajine, aby prestali byť znásilňované ženy a unášané deti, za čo bol inak obvinený, a čo je dodnes Vladimír Putin hľadaný Medzinárodným súdom. O to nám všetkým asi ako súdnym ľuďom ide, aby toto násilie a tieto zverstvá prestali okamžite. A potom samozrejme potrebujeme mať, keď už je prímerie a zbranie sa odmlčali, rokovania o miery. To je tá správna sekvencia, tá jedine ľudsky správna sekvencia. Nikto nechce len prímerie, to bol ten odkaz pána Merca. Všetci potrebujeme nejaký trvalý mier, ale to prímerie malo prísť prvé. To bola pozícia slovenskej vlády celé mesiace, v tom sme sa s nimi úplne zhodli. To, čo je dôležité, je, aby sa zbrane odmlčali hneď a teraz, ale v momente, keď Vladimír Putin zavelil inak, slovenská vláda sa zaradila a zmenila o 180 pozíciu. Kam Putinov vietor, tam Ficov plášť.